Mám za sebou bohatú kariéru, veľa skúseností, doma aj v zahraničí. Riadil som veľké medzinárodné tímy, bol som technik, programátor, ale aj som velil námorným lodiam a riadil som dokonca najväčšiu misiu aliancie s 39 krajinami a 10 000 vojakov. Mal som v živote šťastie, že som mal veľké výzvy a prijal som ich a spolu s kolegami a s dobrým tímom sa mi podarilo sa s nimi vysporiadať. Celý život ma naučil, že kľúčom k úspechu je vernosť, odhodlanie a vytrvalosť. Dobrý líder koná s nasadením, obetavo a zodpovedne. A potom ho ľudia nasledujú. Celý život som bol lídrom vojakov. Teraz sa uchádzam o vašu dôveru na kandidátke číslo 7. Ak mi ju dáte, budem sa starať, aby ste boli vy úspešní.